Ale mami, povedala som nie, hotovo, bodka. Ale prečo? Pretože je to tak. A nemá význam za mnou chodiť každých 5 minút, či som nezmenila názor. Tak ma aspoň nechaj ti to vysvetliť. Nepribližuj sa. Mami! Samo, nemám chuť o tom diskutovať, okej? Okay? Si hrozná. Dobre, dobre, som hrozná a teraz ťa poprosím, aby si opustil túto izbu. Čo sa deje? No, tak, nikdy nemám na nič právo, už mám tých handrkovačiek s ňou plné zuby. Porozprávame sa o tom a prídem za tebou. No hurá, ďakujem. Čo si mu povedal, že sa o tom porozprávame? No tak prepáč, ale bol 5 cm od mojej tváre. Spanikáril som, bolo to neznesiteľné, no. Mrzí ma to. Niečo s tým musíme robiť. Ty, aký by sme nechali pustú vodu v jeho izbe namiesto v kúpeľni?